17. novembra oslavujeme taký sviatok, Deň boja za demokraciu a slobodu, inak nazývaná ako Nežná revolúcia. Hovorí vám to niečo? Ani z počutia? Nie, ja si to mýlim, to štrnganie kľúčov a neviem, čo všetko možné. Jasne, to je ono. Tak som sa aj trafila. Takže vám to predsa niečo hovorí. No ja si to mýlim s tým sviatkom, čo je v auguste. Takže akože... SMP. No, tak s tým mám problém. A vy ste to vtedy asi neprežívali. Písal sa rok 89 a čo ste vtedy robili? Vtedy som ešte ani na pláne nebola. A spočujte teda rodičov, starých rodičov? Tak to akože iba fakt, že iba to štrnganie tými kľúčami a ináč nič netuším. Čo to keby bolo také niečo aj v súčasnosti, zúčastnite sa? Pre tú srandu, hej. 17. novembra oslavujeme štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu, inak zvaná ako Nežná revolúcia. Hovorí vám to niečo? Nie. Nie, nehovorí mi to nič. Udialo sa to 1989, tak to asi... Ono sa to inak ľudia chodili štrngať kľúčami, to vám už hovorí niečo? Jaj, možno niečo, mamina mi to stále spomínala. A čo vám ešte spomínala v súvislosti s týmto? Že niečo s prácou, alebo niečo také. neviem, fakt neviem. Keby bola takáto udalosť aj možno aj teraz, išli by ste aj vy? Keby to malo znamenať lepšiu zmenu systému? Áno, išiel by som určite. A za čo by ste išli konkrétne štrajkovať? čo vám také chýba? Neviem, nič mi chýba, mne konkrétne nič. 17. novembra oslavujeme štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu, inak nazývané Nežná revolúcia. Čo vám hovorí tento dátum? Tak vyrastal som vtedy. Bol som gymnazista. Ako ste to vnímali? Ako 17-ročný chalan. A ste sa zúčastnili priamo? Asi áno, ale v tom období som si viac všimol dievčence ako politické udalosti. To bola taká masová udalosť, tak ste sa do davu zamiešali. A... Tak museli sme, no. A teda s odstupom času, s rokmi, ako to vnímate? Pozitívne. V čom? Veľmi veľa vecí. Skúste niečo. Slobodne sa rozhodnúť. Proste voľnosť, sloboda. Možnosť sa realizovať bez až takých veľkých oklieštení alebo obmedzení. Samozrejme, tie sú aj tu dané niečím iným, ale ako je to v súčasnosti každopádne voľnejšie. No, 17. novembra oslavujeme štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu, inak nazývané Nežná revolúcia. Hovorí vám tento dátum niečo? Hovorí. Mm-hmm. Áno. Ako si naň spomínate, pamätáte? Tak, jak si na to ja spomínam. Tak bola to, je to zmena, no. Je to zmena a v každom veku pre niekoho je to... Možno to malo prísť skôr, keď sme boli v 68. A prečo myslíte? No tak, bol by som to viac proste... Viac nejak sa to by to, by sa to v mojom veku a tak by sa to bolo vtedy. Od mladá by som bol začal. A už teraz, keď je človek starší, už tie zmeny sa ťažšie, proste tak nejak. Nie, že proste ťažšie je to už sa prispôsobovať zmenám. No ale dobre, v poriadku. Splnilo to vaše očakávania ten deň, tedy to obdobie, takto s odstupom času po rokoch, ako to hodnotíte? Tak zmenilo sa veci, veľa vecí sa zmenilo prospech, ale niektoré veci dobré sa mohli proste tie akceptovať a nehať. Čo vám teda chýba z toho systému? Ústa starším, teraz sa to napráva, lebo za začiatku tu bol také nejak ako, by som povedal živne, že starší sú už ako ne, mimo a na kolaj. A čo ešte, no, cestovanie sa zlepšilo a mladým ľuďom sú možnosti lepšie. Len proste, aby to bolo len do určitej miery, aby sa aj tí ľudia aj u nás proste dalo sa im žiť a dobre. No tak. 17. novembra oslavujeme teda štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu, inak nazývaná ako Nežná revolúcia. Hovorí vám tento dátum alebo tento sviatok niečo? Áno, však je to už 24, 25 rokov, 26. Áno, tak v 89. sa nám to udialo. Nie som až taký starý, takže si to pamätám len matne. Mal som vtedy 8 rokov, takže reagoval som len na to, čo otec pozeral v televízii a v našej lokalite nejaké demonstrácie teda neboli, hlavne v tých väčších mestách, ale áno, hovorí mi to niečo, že teda naša republika sa stala viac demokratickou. Ako takto po rokoch s odstupom času to vnímate? Je to tak? Splnilo to tie očakávania ľudí? Ťažko povedať, no dnes si tí ľudia skôr myslia, že demokracia znamená anarchia.
a to nám hlavne priniesla tá Nežná revolúcia, viac anarchie ako demokracie. 17. novembra oslavujeme Deň boja za demokraciu a slobodu, inak nazývaná ako Nežná revolúcia. Hovorí vám toto niečo? No tak mne veľmi asi nie. No keďže ja som z toho ročníka, čo sme to nezažili, takže nie. No písal sa rok 89, takže asi skôr rodičom, že? Hej, asi tak. Ani z počutia nič? Tak z počutia, áno, od starých rodičov, od rodičov, to hej. A ako oni to spomínali? Aj viete nejak? Čo ja viem. Tak ako nerozprávali sme sa nejako konkrétne o tom, ale tak z počutia, hej. Čiže viac pre nás mladších sú asi tie štátne sviatky ako deň voľna, ako niečo, čo bolo minulosť, lebo pre nás je to minulosť. A skôr asi tie cirkevné sviatky, že? Asi hej.